Čaute ľudia, zdraví vás tu Antikraft v novom videu z hry Brawl Stars. Áno, už je to tu. Je tu nový upgrade. Konečne nový upgrade. Halloween upgrade. Sú tu novinky. Je tu nová postava. Ako môžete vidieť, o 15 hodín a o 36 minút bude tam Amber. Legendárka. Veľmi sa teším. Už ako môžete vidieť, tier mám 51. A ideme teraz hrať. Zoberieme si nejakého frienda, len koho. Nevadí. Ideme hneď prvú hru s Piperkou. Ideme na to na prvú hru. A ináč vyšli 10 nové gadžety, alebo 5. Neviem teraz. A ešte nejaká novinka, neviem aká ešte. Dobre, nevadí. Idem sa venovať hre a nerozprávaniu. Takže. Brum, brum. Oh, jeden hit a som dole. Dobre, je to tam. Dali sme ho. Už sme 8, dobre. Táto mapa je veľmi dobrá, len preto, že ste tu neviditeľní. A no, samozrejme, oni vás vidia, ale to iba tak je urobené. A veľmi je dobrá táto mapa. Ja som si túto mapu hneď obľúbil, ako vyšla. Hej, ako vyšla, som si ju obľúbil. A nie. Nevadí. Ideme na to. Nevadí. Dáme si frienda. Nemôžeme, dobre. Nedám si nejakého frienda. Ideme s Bibinou. Nie. Ideme s Pokom. Áno, s Pokom. On healuje. On sa healuje, to je dobré. Ideme s Pokom. Na tejto mapu je dobré veľmi Poko. Lebo aj gadžetov sa healuje, ale aj so superkou. To je veľmi dobré. Takže mám aj gadžetu, som ho kúpil. Lebo potom, keby som urobil ten veľký opening, tak by mi iba gadžety padali a to by bolo nadarmo. Takže dáme mu tu jeden hit aspoň, dobre. A už to nechá tak. Dobre. Zajtra by som mal natočiť video okolo tej jednej, nie, lebo v škole budem. Tej druhej, tak, druhej po tretej natočím video. Natočím opening. Takže dáme si gadget tu, dáme si to tu, tak, sme tu kus problémoch, ale skúsime ich zabiť. Takže tu je za mnou medveď, takže to je horšie, lebo aj neviem, prečo hodila po mne tá nita medveďa, nevadí, to je jej práca, dobre, takže nič, piaté miesto, nevadí, ľudia. Ideme si vyskúšať Amber. Ideme si vyskúšať Amber. Takže. Ideme si vyskúšať Amber. Star Park. Dobre. Tak. Viete, čo je na nej dobré? Že iba držíte a ona strieľa. Vidíte? Že iba držíte a strieľa. To oranžové, kým sa vám naplní, do plná dovtedy môžete strieľať. A toto je najlepšie. Hojte sem superku a to je gáz alebo plyn alebo ja neviem alebo benzín a zo strelou to zapalíte. Toto je najlepšie. Toto dáva neviem koľko damage, ale aj ona je veľmi dobrá, Amber, takže ja sa veľmi teším, tešil by som sa, keby mi vyšla, či padla, tak, prepáčte. Takže tak, teraz skúsime hodiť po ňom. Tak. Veľmi je dobrá ona, Amber. Ale asi budú ešte ju zvyšovať, lebo má málo aj život, ale aj strely má málo. Bo ako môžete vidieť, iba 240 uberáva. A to je málo. Hodíme sem ten gáz, čo to zabije celé. Iba po dve mu to ubralo. Ešte aj ten gáz, ja si myslím, že budú pušovať hore, lebo to je veľmi malo na toto, takže nevadí.
No. Budu tu 10 nové Star Power gadgety, tak. Gadgety, nie Star Powerky. A ešte tu budú aj skiny. Aj to vám hneď ukážem. Tento skin bude tu nové dve skiny. Underworld Bow bude za 15 hodín a 31 minút. On je veľmi to je veľmi pekný skin. Mne sa veľmi páči ten Bow a tá Bibi. To je veľmi pekné sú skiny. A ďalší tu máme Zombibi. Bude o 4 dní a 15 hodín. A ešte tu máme nejaké halloweenské skiny, napríklad na Piper a na Shelly. Oh. Space Offer. Special Offerka. 4 boxy za 139 gemy. To je veľmi dobre. Lebo keby sme to počítali 4 krát 80, to je 240. Nie. To je 320 gemov by sme dali. 320 boxov. No. A to je to najhoršie. Že na týchto oferkách, ako môžete vidieť tu, že sa to dá kúpiť len raz. Ale nevadí. No. Potom urobíme zajtra veľký opening. Big opening, tak. A ešte neviem. Ešte by sme dali nejakú postavu na 20-ku napríklad. A ešte vám tu chcem ukázať jednu novinku. Sú tu map maker. Takže ideme si vyrobiť jednu mapu. Dáme, že E1, 2, 3. Dáme si solo. Ale toto solo. A ideme dať creed. Takže. Dáme si takto. Tu dáme tak 4 kríky. Zobrieme si boxy. Tak dáme. Tu dáme tak. Tu dáme a tak. Okolo toho dáme toto. No nič, ja sa vám ozvem, keď urobím túto mapu. Ako môžete vidieť, mapu mám hotovú. A týmto by som chcel ukončiť video. Takže zanechajte odber, ak sa vám toto páči video, takže dajte like. A zajtra bude ten veľký opening. Takže keď sa tešíte, takže dajte like. Čaute ľudia, majte sa.